Pozdravujem. V tomto krátkom videu by som vám chcel predstaviť tento vešiačik, respektíve 4 samostatné vešiačiky. Dohromady tieto plastové vešiačiky tvoria nápis baby, respektíve baby. Vieme si to tieto písmenka, samostatné vešiačiky rozdeliť do rôznych veľkostí, do rôznych rozmerov, do rôznych tvarov a dohromady nám vytvorí tento farebný nápis baby v angličtine. Každý vešiačik je plastový, doplnený o nerezový samostatný vešiačik a upevňuje sa na hladké povrchy, na tapety a podobne pomocou tejto samolepiacej pasky, ktorá sa iba odtrhne a prilepí sa silným zatlačením na miesto požadované, kde ju chceme mať. Toto riešenie upevnenia je veľmi praktické, keďže nepotrebujeme nič vrtať, robiť diery alebo podobne, nepotrebujeme žiadne náradie. Máme kompletne pripravené na vešanie a následne na použitie.